Pretože čo je veľmi hľadané, to sa bude veľa zobrazovať v Google a čo sa veľa zobrazuje v Google, z toho môže mať aj viacej preklikov. Že Google sa stále čím ďalej tým viac stáva ako keby podobný človeku. A my vo všeobecnosti, keď tvoríme texty pre firmy, tak naši copywriteri majú zakázané tvoriť texty cez ChatGPT. Tak vždy sú najprv checknite na mobile, až potom na desktope, lebo keď sedíme v práci, máme tie obrovské monitory, perfektné, tam to vidíme všetko krásne, ale veľakrát si nepozrieme, ako to vyzerá na mobile a práve mobil tvorí väčšinou 80% alebo 90% návštev všetkých webu, hej. A keď ten majiteľ sa nebojí a dá sa tam seba a ide s kožou von na trh, čo aj tak vlastne ide, len ako keby tam na tom internete má pocit, že tam nechce byť, aj keď to každý vie. Aj keď ako keby v minulosti tam bolo oveľa viacej tých interesov, dokonca tam sa dalo cieliť aj na konkrétne choroby, ktorými človek trpí. A s týmto a v rámci toho vzdelávania počúvajte podcast Diagnóza podnikateľ napríklad. Moje meno je Edita a chcem vám dokázať, že máte na to robiť veľké veci. Manažujem rôzne firmy už viac než 20 rokov a vďaka tomu stretávam množstvo zaujímavých ľudí z biznisu, najmä podnikateľov. V podcaste Diagnóza podnikateľ sa s nimi rozprávam o tom, ako začať podnikať a ako byť v podnikaní úspešný. A pretože sama podnikám, tipy pre podnikanie si môžete v tomto podcaste vypočuť nielen od hostí, ale aj odo mňa. Hneď na úvod mám jeden rýchly. Aj keď máte malý rozpočet na marketingu, nešetrite. Asi každý podnikateľ pozná slávnu Fordovú vetu: keby som mal vo vrecku posledný $1, minul by som ho na reklamu. V tejto vete sa skrýva nesmierna múdrosť, ktorá funguje už roky naozaj cez všetky trhy, cez všetky segmenty, cez všetky biznisy. Asi všetci by sme si želali, aby biznis fungoval tak, že teda budú k nám zákazníci pritekať sami a potom, čo máme dobré referencie, tak sa vlastne budú odovzdávať. Ale žiaľ, takto to nefunguje, na trhu je veľmi veľa firiem, veľmi veľa produktov, veľmi veľa služieb. No a potom, čo vyčerpáte svoju osobnú databázu a nejaké osobné kontakty, tak v princípe jediné miesto, kde vám to môže fungovať, je naozaj to, že budú prichádzať referenční zákazníci. No ale to na rast biznisu jednoducho nestačí. Takže potrebujete o sebe dať vedieť a preto je dôležité, aby ste vedeli, že na marketing si naozaj treba vyčleniť z toho budžetu dostatočne veľa peňazí. A čo je dôležité, marketing nefunguje celkom tak, že ako taká exaktná veda, hej, že vložím 1 euro a vypadne 3. V skutočnosti moje skúsenosti sú také, že musíte experimentovať. Niekedy zafunguje Facebooková kampaň, niekedy nejaký dlhodobo fungovaný profil na LinkedIne, niekedy je to kvalitná webová prezentácia, niekedy je to webinár, niekedy je to newsletter, no a často je to vlastne kombinácia, je to mix. A práve preto, že nikdy presne neviete, čo zafunguje, je treba experimentovať. Samozrejme rozumne, v malých dávkach, ale to vám odporúčam. Nešetrite na marketingu, experimentujte a skúste to robiť správne. A ako je to správne? Tak to sa skúsime spýtať nášho dnešného hostia a rozobrať to v dnešnom dieli podcastu, na ktorý sa už teším, a poďme teda spovedať ďalšieho hostia. Matej Todt je zakladateľom a CEO úspešnej online marketingovej agentúry Digital Man. Svojej práci sa venuje už vyše 15 rokov a v oblasti marketingu pracoval nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Hovorí, že na rozdiel od iných agentúr, on pracuje a vedie tú svoju jedinečným spôsobom. Ako? Na to sa tiež už za chvíľočku spýtam, ale nielen na to, ale aj na tému podcastu, ktorú čoskoro predstavím. Matej, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si ho prijal. Dúfam, že sa budeš cítiť v pohode. Si prvý, s ktorým nahrávame takto, že už máme aj video. Prezradil si mi pred chvíľočkou, že si bol v Markíze nedávno a že to bol taký krst ohňom, tak dúfam, že to bude lepšie. Áno, hej, dúfam, že... Matej, mám takú pravidelnú otázku na úvod, ktorú kladiem všetkým, takže ju položím aj tebe a rovno takže spadneme in medias res. Tak prosím ťa, že prečo by si Digital Man a aj teba mali zákazníci vybrať? Digital Man prečo by si nás mali vybrať? Ja si myslím, že našou takou silnou stránkou je, že v rámci nášho tímu mám ľudí, ktorí sú vždy špecialisti na tú svoju konkrétnu oblasť a nemám v podstate človeka, ktorý by riešil, že 2 alebo 3 oblasti. A tým pádom každý z tých profesionálov je vlastne úplný senior, nie sú to juniori, a že naozaj, že stojím si za svojimi ľuďmi a vykonávajú fakt dobrú prácu. Toto si myslím, že je taká silná stránka a že naozaj to platí. Takže...
Koľko máš ľudí v týme, prosím? Aktuálne 8. Jasné. Tak to vyzerá, že fakt akože vzhľadom k tomu, ako poznám agentúry, že to je vlastne možné, že máš naozaj asi nejakého SEO špecialistu, nejakého človeka, čo rieši siete a tak, že? Áno, máme tam človeka, máme tam 2 ľudí na PPC reklamu, máme človeka na LinkedIn sociálnu sieť, máme človeka na Facebook, Instagram, máme copywriterov veľmi šikovných, grafika. Rozumiem. Čiže sú to naozaj ľudia, aby som to prirovnal, že nemáme grafika, ktorý rieši v Canve, ale máme človeka, ktorý rieši Photoshop a Illustrator. Rozumiem. Je, že to je ten ako keby taký rozdiel hlavný. To je deep dive. Jo. V podstate väčší. Dobre, tak ak dovolíš, začala by som tak, vrátime sa od tejto prvej typickej otázky ku tomu, že vlastne ako si začínal. Takže prosím ťa pekne, ty si chcel podnikať a keď si zistil, že teda budeš podnikať, tak ako si sa proste k tomu dostal? Hej. Tak ja som vlastne online marketingu už 15 rokov a ja som vlastne bol dlho zamestnaný. Že som robil marketingového manažéra vo rôznych firmách. Jasné. Ale vlastne v každom z tých zamestnaní som cítil, že by som chcel ako keby niečo viacej robiť nad rámec toho, čo tam bolo. Pretože nikdy ma nezaujímalo len to, čo som mal spraviť, ale to, čo bolo za tým, alebo aké to malo mať dopady, alebo čo bolo predtým. A cítil som, že to mojich nadriadených nevždy dostávalo do komfortnej zóny. Rozumiem. A vlastne som to cítil ako keby aj v tých tímoch, v ktorých som sa pohyboval, že som tak vyčneval z toho radu. A možno to bolo už taká predvesť toho, že podnikanie bude tá lepšia cesta pre mňa. Chápem. 15 rokov je ale dosť. Takže čo, zrelo to dlho? Ja by som povedal, že ja som začal podnikať už po nejakých 8 rokoch zamestnania, že som postupne začal ja som tak ako keby konzervatívnejší podnikateľ, že som začal podnikať popri zamestnaní na nejakú živnosť, až následne som založil firmu. Nebolo to, že by som dal výpoveď zo dňa na deň a zrazu by som si otvoril firmu a že som veľký boss. Pretože viem, že nie je to také jednoduché a išiel som tak ako keby postupne som sa tak prelieval do toho, nazvime to riskantnejšieho prostredia. Čiže... A backgroundovo, rodina alebo tak, mal si podnikanie okolo seba? Vieš, že keď hovoríš, že si taký akože konzervatívnejší, tak to tak svedčí, že si tak opatrne do toho šiel, aby si nemal rizika. Áno. Tak ja som mal už v podstate rodinu založenú, keď som vlastne začal podnikať, takže som aj z tohto titulu nemohol si dovoliť nemať príjem. A v rámci rodiny a vôbec priateľov v okolí som mal skôr zamestnaných ľudí. Čiže som mal málo ľudí takých, ktorým som sa mohol spať o podnikaní. A vlastne k tomu podnikaniu som sa potom tak dostal, keď som začal chodiť na nejaké networkingy. Chápem. A tam som sa obklopoval ľuďmi, ktorí podnikajú a začal som cítiť tú túžbu podobnú, ako hovorili oni, že čo to podnikanie vlastne je. Ja sa tak vypýtujem, ako keby tvojich 15 rokov bolo veľa, alebo teda 8, ale ja som v korporáte, alebo teda v viacerých firmách robila, že 20, čiže pohoda. Okay. Až teraz mám svoj Terzos. Áno. Tak ty ako dlho teda máš svoj Digital Man? A oficiálne Digital Man má 3 roky, ale vlastne som podnikla predtým ešte nejakých 5 rokov, čiže nejakých 8 rokov podnikám dokopy. Rozumiem. No dobre, tak ak dovolíš, tak by sme tak premostili k tej téme toho podcastu. Tá dnešná téma je, že ako sa prezentovať na internete, aby to prinieslo výsledky. A ja som ti aj pred podcastom povedala, že už sme tu mali viacero ľudí z agentúr, respektíve aj digitálnych agentúr. Takže my by sme dneska chceli vlastne spolu rozobrať to, že dneska, v tejto chvíli, tak ako dneska vyzerá trh, čo by vlastne malo zmysel pre firmy a jednotlivcov robiť na tom internete, aby to fakt prinášalo hlavne tie výsledky. Čo sa často teda chápe v biznise, že by to mali byť teda salesové výsledky. Dobre? Takže tomuto sa pokúsime dneska sa venovať. Tak skúsme to nejakým spôsobom začať odvíjať. Možno by sme sa mohli najprv dotknúť webov, pretože tie sú podľa mňa také, že rozbehlo sa už kadečo, čo v podstate stále viac je to len, že taká reštrikcia sa deje, že vlastne tie weby, samozrejme nehovorím o weboch, ktoré slúžia len ako vizitka, ako nejaká prezentácia, ale že teda sú aj optimalizované, ľudia tam robia blogy, no tak cookies, politiky, všetko možné sa rozbehlo. Medzi tým prišla AI, takže na tie weby sa už díva Bard alebo nejaké iné AI, takže už sa čítajú inak, SEO optimalizácia sa robí ťažšie. Tak skúsme od niekiaľ takto akože odvinúť tú tému, že čo dneska z weby? Má ešte zmysel robiť web a robiť na ňom hlavne teda blogy alebo nejaký iný content?
Ja si tak všímam, že niektoré firmy a častokrát obuvníkové deti chodia bose. Ja som napríklad tiež web stránku dlho nemal, až potom si pamätám, že som si ju raz jeden večer začal robiť. A je to určite veľmi dôležité, pretože už len keď si zoberieme, že dáme niekomu nejakú vizitku alebo sa chcem zaregistrovať niekde, že som firma, alebo už len idem na nejaké podujatie, tak každý si odo mňa pýta web a keď ho nemám, tak to podľa mňa nevyzerá tak úplne OK. A keď už ten web mám, tak potom by som mal aj vedieť vlastne, že prečo. Prvá podľa mňa taká vec dôležitá je, že merať vôbec ten trafik na tom webe, že nasadiť si aspoň ten Google Analytics, ten bezplatný nástroj a sledovať si, či tam nejakí ľudia chodia, odkiaľ chodia. To je podľa mňa také úplný základ. A... Môžeš prosím ťa ešte trošku toto rozoberieme, že čo znamená sledovať, odkiaľ chodia? Čo sa dá vlastne v Google Analytics vidieť v tom základnom nástroji v tých jednoduchých dashboardoch? Áno, v tých najjednoduchších by som povedal, že najdôležitejšie je sledovať, že koľko ľudí mi na ten web chodí a z akých kanálov. Že či mi chodí z organiky, z vyhľadávania z Google, či mi tí ľudia chodia, alebo z nejakej facebookovej stránky, ktorú mám, alebo keď pošlem nejaký newsletter, aby som si vedel presne merať, že odkiaľ mi tí ľudia chodia. A po prípade, že koľko z tých ľudí, ktorí mi prišlo na web, ma napríklad kontaktovalo cez kontaktný formulár, alebo mi zavolalo. Budeme ďalej pokračovať v tom, že čo na webe, ale ešte by som sa dopýtala... Relatívne nedávno sa definitívne tá Google Analytics 4 stala vlastne dominantným nástrojom, tie ostatné obišli. Dosť veľa marketérov tvrdilo, že to je peklo a že sa stratili dáta a tak ďalej historické a že bolo ťažké to interpretovať a že aj ťažšie sa teraz dá úplne veriť tým dátam. Ty to ako vidíš? Je to tak, že vlastne nie sú úplne presné tie dáta? Podľa mňa poprvé je dôležité to povedať, že Google Analytics 4 je oveľa, som povedal, náročnejší na pochopenie pre bežných ľudí, pretože už tam nie je vytvorených toľko dashboardov, ako to bolo v tom predchádzajúcom Google Analytics Universal a celkovo ako keby ťažšie niektoré veci aj merať. A prispelo k tomu aj vlastne napríklad content mode politika od Google, kedy vlastne už stránky majú povinnosť mať funkčné cookies lišty. To znamená, že keď si načítate ľubovoľnú web stránku, vybehne vám tá cookies lišta, tak musíte súhlasiť s tým, že analytické dáta môžu fungovať alebo nie. Čo sa môžu akoby zbierať. Áno. A to sa prejavilo tým, že niektoré, napríklad aj veľké web stránky stratili zo dňa na deň 30% trackovaných userov na web stránkach. To znamená, že ako keby tá možnosť dohľadu na to, čo tí ľudia robia na tom webe, koľko ich tam vôbec je a aké stránky navštevujú, je už oveľa ťažšie, ako to bolo v minulosti. Čiže toto síce nie je ako keby priamy dopad zmeny toho systému, ale ako keby je to jedna z tých veľkých medzníkov v rámci internetového merania, kedy vlastne sme strátili tie dáta, pretože nie každý povolí tie cookies. Ale stále sa bavíme o tom, že keď 30% ľudí to neurobí, tých 70% to predsa len urobí, takže aspoň nejaké kvalitné dáta mám. Ešte máme, jasné. Jasne. A tie ostatné, ak teda povie človek áno, tak potom sa to trackuje v zásade rovnako ako predtým? Trackuje sa to trošku iným spôsobom. Z hľadiska výsledku myslím, že čo sa dozviem akoby z tých dát. Ak sa pozeráme na tie dáta, že robím nejakú kampaň a chcem ako keby vidieť tie výsledky tej kampane, tak to funguje stále podobným spôsobom. Rozumiem. Že viem si tam pozrieť, koľko som mal z danej kampane, napríklad počet nákupov na e-shope, alebo koľko som mal vyplnených formulárov, prípadne stránky, ktorá je zameraná na služby. A znamená to, že viem robiť aj retargeting, podobne ako sa robil v minulosti, ak teda mám až potiaľto tie dáta? Áno. Jasné. Dobre, tak sa teda vráťme k tomu. Zatiaľ sme začali len to, že sa oplatí nasadiť teda aspoň Google Analytics, keď robím web, alebo teda keď... Áno. Čo sa dneska stále oplatí. Čo ďalej ešte na webe sa teda oplatí? Potom taká veľmi dôležitá téma, že keď si už robím tú stránku o svojej firme a mám tam produkty a tak ďalej, tak veľakrát firmy zabúdajú na vytvorenie tzv. Blogu. A my túto službu voláme SEO Content Marketing a vlastne znamená to, že tvoríme content na firemné blogy, pretože ak si aj niekto vytvorí blog, alebo častokrát, keď si firmy vytvoria nejaké blogové sekcie na svojich weboch, tak prispievajú blogmi, ktoré nie sú veľmi hľadané. A takže z toho vlastne vyplýva, že je dobré, keď už mám blog, písať o témach, ktoré sú veľmi hľadané, pretože čo je veľmi hľadané, to sa bude veľa zobrazovať v Google a čo sa veľa zobrazuje v Google, z toho môže mať aj viacej preklikov. A ako dojsť na to, čo sa vlastne hľadá v Google? Je to v podstate už taká trošku veda, by som povedal, ale v podstate je to pod takým veľmi známym slovom, že SEO analýza. Pod SEO analýzou môžeme rozumieť rôzne
rôzne úkony. A v zásade, keď hovoríme o analýze kľúčových slov, ktorá je jedna z súčastí SEO analýzy, tak tam sa dozvedáme, aké konkrétne slova ľudia hľadajú, keď hľadajú môj biznis. Že napríklad kaderníctvo v Bratislave si bude hľadať, že aké slova ľudia hľadajú, napríklad kaderníctvo Bratislava, kde sa ostrihať v Bratislave, aký je najlepší kaderník, kaderníctvo, cena a podobne. A my všetky tieto slova vlastne zozbierame cez také rôzne nástroje, ktoré na to existujú. A potom ako keby zozbierame tie kľúčové slova, dáme ich do skupín a na základe toho vyberáme témy článkov, ktoré sa potom neskôr píšu. Mohli by sme sa chvíľku dotknúť toho, že ešte tak historicky pred 10 rokmi, keď sa toto robilo, tak sme mali vlastne problém so slovenčinou. Že nebolo celkom jedno, či to je, že ako spraviť analýzu alebo analýza. Proste bol to problém. Potom už to pomaličky bolo lepšie, lebo aj tie nástroje na kľúčové slova dokázali trošku viac rozumieť tomu, že existujú jazyky, ktoré takto prechyľujú. A teraz je to ako? Ten Bard alebo nejaké iné, aj hlavne Bard teda v Google už to rozoznáva, je to v podstate jedno, ako to naformulujem, alebo stále je dôležité, aby som to urobil v tej fráze, ktoré sa vyhľadáva? V súčasnosti nie je úplne dôležitá tá fráza, že už napríklad vie rozoznať aj jednotné množné číslo. Takže ako keby je dôležité vložiť tam tvar toho kľúčového slova, ale nie je potrebné ho tam dávať ako keby na silu vo všetkých vyskloňovaných pádoch a tak ďalej. Jasné. A ešte sa možno skúsme dotknúť toho, že píšem teda blog na tému, ktorá sa vyhľadáva. Ako často sa tam to kľúčové slovo musí objaviť? To je taká zaujímavá otázka. Ja by som skoro povedal takým štýlom, že v minulosti sa tvorili takéto SEO texty tak veľmi na silu, že skrátka dajte mi SEO analýzu, ja si tam povkladám na silu všetky kľúčové slová a ešte ich ako keby aj vložím do HTML kódu a dám ich zneviditeľniť, aby tam skrátka len boli. Toto už vôbec nefunguje a skôr mi to môže uškodiť. Tak lebo o tých praktikách ten Google už vlastne vie. Áno. Za mňa rada je, robte to najprirodzenejšie, ako sa dá, ale myslíte na to, že máte tú analýzu a používate tam tie kľúčové slová, ale tak, aby to dávalo zmysel a treba si uvedomiť, že Google sa stále čím ďalej tým viac stáva ako keby podobný človeku v rámci čítania textov, zmýšľania a hodnotenia tých článkov. Takže myslím v prvom rade na to, že aby som tam dal vysokú pridanú hodnotu pre tých ľudí, ale vlastne s tým, že tam použijem tie kľúčové slova. A to je vlastne to, že treba si dať naozaj záležať na tých článkoch. Nie je to len také, že skrátka napíšem tam hocičo a šmarím to, aby som to tam mal, ale naozaj to musí mať pridanú hodnotu ten článok. No keď sa bavíme o pridanej hodnote, tak na druhej strane písať taký článok, aby bol fakt kvalitný, to je normálne veľa hodín roboty. Ľudia si pomáhajú ChatGPT. Ako to vidí ten Bard a vôbec celá... Má to dopady potom na tú organiku? Čo treba spraviť, keď si trošku pomôžeš chatom GPT, aby to stále bolo v poriadku? Oficiálne vyjadrenie Google je, že ako keby texty vytvorené chatom GPT nie sú prekážkou vo indexovaní pre Google. Skúsenosť? Ja by som skôr povedal, že môj osobný názor je taký, a my vo všeobecnosti, keď tvoríme texty pre firmy, tak naši copywriteri majú zakázané tvoriť texty cez chata GPT. Čo máme ale ako keby povolené a čo používame je, že cez chata GPT si vieme napríklad vytvoriť štruktúru článku. Návrh ako keby tej štruktúry, že o čo to má byť, čo tam by sme nemali zabudnúť v tom texte a potom už to píšeme ručne. Jasne. Čiže možno generovanie ideí, brainstorming, tvorba tej štruktúry OK, ale určite nie, že napíš mi článok o strechách a ja predávam strechy a rovno to tam dám cetorovo. Jasné. A ešte možno dĺžku skúsme komentovať. Aký je taký dobrý článok pre blog? Dĺžkou? Nemal by byť príliš krátky ani dlhý. Štandardne to býva okolo 2,5 až 3 normostrany. Keď je tá téma nejaká veľmi komplexnejšia, môže byť aj dlhší, ale my sa vo všeobecnosti pohybujeme 2,5 až 3 normostrany. A ešte ma zaujíma, že robíte takú vec, alebo to odporúčate, že recyklovať obsah, mysle, že urobím blog, potom v nejakej verzii to dám do newsletteru, prípadne to použijem ako nejaké časti na, ja neviem, na LinkedIn? Áno, určite. Keď je to dobrý článok, tak určite stojí za to ako keby recyklovať ten obsah. Určite, ako keby v prvom rade by som povedal, že napriek tomu, že blog má slúžiť na pritiahnutie organické návštevnosti, vždy je dobré, keď vypublikujem nejaký článok na svojom webe, dať post na sociálne siete, ktoré mám, aby som tam pritiahol tých ľudí. Jasne. Čiže dať tam nejakých pár viet a viacej sa dočítať na našom článku a ľudia sa tam môžu takýmto spôsobom dostať. A ten newsletter? A určite aj do newslettera. Newsletter býva jedným z takých dôležitých kanálov práve týchto blogov, kedy vlastne môžeme dať nejaký teasingový text do newslettera, a že teraz prišla nejaká super novinka a viac si môžete prečítať na našom blogu a takto viem dotiahnuť tých ľudí. My sa ešte dostaneme k tomu, že aj ty si na LinkedIne aj ja, ale s LinkedInovými kamošmi
celkom veľkou skupinou ľudí už vediem takú polemiku, že či LinkedIn newsletter alebo samostatný newsletter. Aha. A normálne sa to delí pol na pol, lebo ten LinkedInový newsletter funguje tak, akože za 3 minút niekedy, že nedoručí všetkým a tak ďalej. Na druhej strane, keď ho vypustíš, hlavne ten prvý, keď dobre urobíš, tak má brutálny dosah, lebo celá sieť to vidí. Tak máš názor na to? Fakt ma len zaujíma. Teraz ešte sa dostanem k LinkedInu, ale že LinkedInový, alebo teda nejaký iný nástroj, vlastný na webe. Máš na to názor? Podľa mňa je dôležité mať aj vlastný newsletter, pretože vtedy máš fyzicky vlastnejšiu databázu tých e-mailov tých ľudí. V momente, ako náhle by zo dňa na deň skrachoval LinkedIn, tak vlastne strátiš absolútne všetky kontakty. Stačí, keď zmení business model. Alebo. Jasné. Hej. Jasné. Ale určite aj ten LinkedIn newsletter. Je to ako keby ďalšia forma toho newslettera, takže aj to je zaujímavé. Jo. Hovorím, dostaneme sa ešte k sieťam, tak len chcem uzavrieť tú tému tých webov. Spomínali sme nasadiť aspoň Google Analytics 4, aspoň nejaké dáta si sledovať o tom, čo sa mi tam deje. Potom som hovoril o blogu a nejakej organike. Ešte niečo, čo sa oplatí dneska ešte stále na weboch? Áno, podľa mňa sa, a to možno znieť až tak komicky, ale dajte si tam kontaktný formulár, pretože strašne veľa webov ho tam nemá a to je v podstate, keď príde takýto klient za marketingovou agentúrou, to je prvá vec, ktorú dostane, že dáte si kontaktný formulár. Na čo však to nikto nevyplňa a tak ďalej. Jasné. Ale to je tá konverzia, ktorú vieme my poslednú odmerať predtým, než vlastne sa ten človek odpája od toho marketingového kanálu. Že keď zanechá kontakt a odošle event, tak to vieme zachytiť do Google Analytics a merať ho. A vidíme, že ľudia to využívajú. Čiže ako keby také to, že sa to nepoužíva, to nefunguje to. Áno, to je ako s mailami. Ľudia si myslia, že maily už nefungujú. Fungujú. Čím dôležitejšia vec, tým viac maily fungujú. Súhlas. No dobre. Prosím ťa, ešte možno by si mal nejaké také časté chyby spomenúť. Tie, ktoré sme spomenuli, vynechajme, ale ešte je nejaká taká vážnejšia chyba, ktoré robia ľudia, keď tvoria weby? Keď sme hovorili, že tiež sa ako keby bavíme o tom, že už sú také samozrejme veci, berieme to tak automaticky, tak napríklad mať mobil optimalizovaný pre mobily. Hej, že akože dneska už ich je málo, ale stále hlavne tie menšie firmy s tým majú problém, samozrejme tie veľké na to dbajú a tak ďalej. Ale, jasné. Alebo inak by som povedal, že keď si vytvárate nejakú novú stránku alebo podstránku na svojej stránke, tak vždy si ju najprv checknite na mobile, až potom na desktope, lebo keď sedíme v práci, máme tie obrovské monitory, perfektné, tam to vidíme všetko krásne, ale veľakrát si nepozrieme, ako to vyzerá na mobile a práve mobil tvorí väčšinou 80% alebo 90% návštev všetkých webu, hej. Čiže... No lebo ľudia sedia doma, alebo aj teda na vecku, alebo kde proste večer majú čas a googlia, tak určite to nerobia na desktope. Že by si položili notebook a nosne to robia na mobiloch. Áno, zabúdajú na to firmy. To je aj moja skúsenosť, je to fascinujúce. Ale aj na ten formulár, čo si spomínal, to je naozaj, že veľmi veľa firiem nemá formulár na webe. A potom sú aj také veci, že veľa firiem sa ako keby snaží, má webovú stránku, ale zároveň sa skrýva. Že ako keby není tam ten majiteľ, že kto je vlastne majiteľ, že celé to také, že pomaly tam neviete nájsť ani SROčku, ktorá je za tým. A podľa mňa, napríklad hlavne keď firma poskytuje služby, tak by mala dať taký osobný prístup, lebo teraz je veľmi moderné a zároveň si tak ľudia spájajú tie značky s tými konkrétnymi menami, kto je za tým. A keď ten majiteľ sa nebojí a dá sa tam seba a ide s kožou von na trh, čo aj tak vlastne ide, len ako keby tam na tom internete má pocit, že tam nechce byť, aj keď to každý vie. A je lepšie to tam možno dať a o to skôr možno ľudia budú ochotní nakupovať, lebo budú vidieť, že ten majiteľ je skrátka otvorený, nebojí sa prezentovať, že on je za tým a môže byť dôveryhodnejší. Lebo akokoľvek, ale človek robia biznis na konci dňa. Presne s tým tak. Absolútne súhlasím. Inak mám taký tip, lebo ja som presne taký digger informácií, takže ja sa zvyčajne vždy dostanem k tomu, že kto vlastne firmu. Lebo však máš takú tú svätú trojicu, že GDPR, cookies a VOPky, všeobecné obchodné podmienky, ktoré tam proste vždy musia byť. A v nich musí byť vždycky uvedený ten konečný, tá SROčka, alebo čo to je. Takže ja si to pekne nájdem, zoberiem to, hodím to do Finstatu, okamžite viem veľa vecí. Tak to len vravím, že podľa mňa je to veľmi prirodzené, že chceš vedieť, že kto je za firmou a či tá firma je už len to, že tam vlastne uvedie tie veci i pridáva na dôveryhodnosti, lebo ak sa mi chce niekto schovať, tak sa asi chce možno schovať aj s cenou, alebo mi možno niečo nedoručí, alebo iným spôsobom proste nebude dôveryhodný, tak ja napríklad nechcem obchodovať s firmami, ktoré sa skrývajú. A čím je to viac B2B, tak tým je to ešte dôležitejšie, by som povedal. Za Alzou neviem, kto je majiteľom, ale dôverujem jej, ale keby to bolo B2B, tak je to dôležitejšie. Súhlasím. No dobre, tak sme sa vlastne dotkli
už trošku tým pádom toho, že keď sa takto tvoria weby, tak oni vlastne sú organickí, čiže z vyhľadávania v Google vyhľadávané. No ale existujú aj tagy v Google, to by sme sa mohli skúsiť dotknúť a potom existuje aj Google Ads. Tak prosím ťa, skús tak nakúsnuť tú tému, že teda to sa dneska ako oplatí, neoplatí v kontexte tej našej témy, že čo sa nezoplatí akoby robiť na internete, aby si mal výsledky. Tak najdôležitejší tag v rámci HTML kódu alebo webových stránok vo všeobecnosti je title. Tam vlastne je to ako keby názov tej konkrétnej podstránky, že čo sa na ne nachádza. A tam je ako keby aj dôležité vložiť tie kľúčové slova, ktoré sú tie dôležité. Ideálne, keď mám tú SEO analýzu a z tej analýzy si tam vyberám niektoré kľúčové slova. Tie title častokrát nemajú tie firmy nastavené, alebo nemajú ich dobre nastavené, pretože to nastavuje firma, ktorá im tvorí web a oni nie sú odborníci na SEO. Veľakrát napríklad je v title je názov firmy a potom je tam až nejaký popis, pritom title že čím dôležitejšie slovo, tým by malo byť skôr uvedené v rámci titlu až neskôr. Čiže preto je taká prax, že názov firmy sa dáva na koniec titlu, oddelený takou pipou a predtým sa dáva nejaký generický text. To je tá čiaročka taká rovná, za tým je medzera, potom je vlastne názov firmy, jasné. No a prečo je to vlastne dôležité? Lebo však sa vyhľadáva nie meno firmy, ale tá vec. Tak. A už keď sa hľadá meno firmy, tak väčšinou vyskočíme aj tak prvý, takže tam nie je dôležité byť prvý na svoj brand, lebo to sa stáva skoro automaticky. A dôležité je vyskakovať čo najvyššie na tie generické, ako kaderníctvo, účtovníctvo podobne. A tieto tagy sú ale dôležité stále pre tú neplatenú reklamu na to vyhľadávanie. Alebo to má nejaký dopad aj na Etsy? Nie, tieto tagy sú dôležité z hľadiska organiky, čiže z hľadiska z toho SEA, ako sa na nás pozerá, keď si neplatíme tú Google reklamu, ako vysoko nás umiestňuje. Jasné, no tak poďme do tej platenej časti Google teda. OK. V podstate mohol by som povedať tak, možno pre ľudí, ktorí úplne nepoznajú túto oblasť, že keď si vygooglí napríklad to kaderníctvo Bratislava, tak prvé 4 výsledky tam majú napísané také, že sponzorované, alebo sponsored po anglicky. A to je vlastne tá Google reklama vo vyhľadávaní, o ktorej sa ideme rozprávať. A ona veľmi dobre funguje pre veľmi veľa ako keby odvetví. Že ak by sme si mali, ak niekto príde za mnou a povie, že chcel by reklamu, a hlavne keď je z B2C, lebo B2B je trošku iné, to by som tak trošku oddelil, tak na 90% mu Google reklama bude fungovať, pokiaľ má dobrý biznis model, dobré ceny, nemá nejakú vysokú konkurenciu a tak ďalej. Pretože Google reklama funguje tak, že hľadám to, čo aktuálne potrebujem a zobrazujú sa mi ako keby inzeráty, tie výsledky firmy. A v zásade nie je otázka, či si to človek ide kúpiť, skôr bude otázka, či to kúpi u mňa alebo u tej konkurencie. Čiže Google reklama je veľmi dobrá. Je výhody? Aj teda klikajú, hej, na to tí ľudia? Klikajú. Áno, sú také mýtusy, že ľudia neklikajú na Google reklamu, lebo oni si vždy doskrolujú a kliknú na organiku, ale nie je to pravda. Myslím, že dáta svedčia o niečom inom. Myslím, že 70% ľudí klika na tú reklamu. Jasne. Trošku ma zaujalo, prepáč, nezabudnem myšlienku, lebo si to chcel nejako doplniť, ale že trošku ma zaujalo, keď si povedal, že špeciálne pre B2C to platí a že pre B2B je to trochu inak. Tak čo to znamená, že Google Ads fungujú inak alebo menej pre B2B? Čiže predaj firmám? Aj v rámci B2B je to také ešte rôzne, by som povedal. Keby sme zobrali, že sme nejaké tovareň a vyrábame nejaké výrobky a v milionoch kusoch dobre, také dátové ako keby príklady, že veľakrát môže byť niečo B2B, že firma to vyrába, ale vlastne ľudia to nehľadajú. Respektíve hľadá sa to strašne málo, lebo to je niečo veľmi špecifické, veľmi unikátne. Je to napríklad, že jedna fabrika vyrába pre ďalšiu, alebo pre Volkswagen vyrábam nejakú súčiastku. Skrátka tam nie je dôležité, ako keby tam to nehľadá nejaká iná firma, pretože tam skrátka vyrábam pre niekoho konkrétneho, alebo možno pre 4 spotrebiteľov v rámci sveta. Jasné, lebo oni možno hľadajú firmu, čo robí to isté, keď majú tender, ale reálne sa to samotné nevyhľadáva. Áno, čiže prvá podmienka, keď chcem byť vo vyhľadávacej reklame, je tá, že sa to musí vyhľadávať a ideálne vo veľkých množstvách. Rozumiem. Ale Google reklama, ako keby sme išli ďalej, tak máme rôzne formy Google reklamy, máme aj bannerovú, máme YouTube kampaň, sú aj formy reklamy, ktoré cieľia na tých ľudí, ktorí ešte neuvažujú o nákupe, ale vieme im dať tú myšlienku, že také niečo existuje, čo my predávame. Ale ak sa bavíme o vyhľadávacej reklame, ktorá slúži na zaujatie tých ľudí, ktorí už hľadajú niečo, čo my máme, čo ponúkame, čo predávame, tak vtedy je vlastne jediná možnosť, že už sa také niečo hľadá. Jasné. Dobre, tak skúsme sa dotknúť ešte toho, že sú tam aj nejaké rizika s tými Google Ads? Nejaké, ktorým by sa bolo treba vyhýbať? Neviem, ako úplne myslíš rizika, ale možno sú tam aj také rizika z hľadiska userov, že tú reklamu si môže zaplatiť v podstate ktokoľvek.
A napríklad aj banky majú s tým problém, že niekto si zaplatí reklamu a tvári sa, že je nejaká konkrétna banka a potom tam ľudia prídu, prihlásia si a ukradnú takto údaje. Jasné, čiže to je scam, normálne podvody. Áno, nejaká forma phishingu, čiže ako keby môže tam byť takýto nejaké riziko pre tých bežných ľudí, by som povedal. Ale potom, keby sme zobrali také akože rizika z pohľadu toho, že mám už tú reklamu rozbehnutú a že na čo si dávať pozor, tak tam by som povedal, je riziko si nastavovať reklamu sám veľakrát. A jasné, že tí ľudia vtedy, keď to robia sami, dávajú tam nižšie rozpočty, ale veľakrát tam nastavujú kľúčové slova v rôznych typoch zhôd, o ktorých možno aj netušia, že nejaké zhody existujú, tak to tam nasypú len dobro od meču. A už sme napríklad mali skúsenosť, že firma, ktorá riešila počítačové siete, ochranu dát a tak ďalej, tak tam mala iba slovo siete. A keď sme si potom pozerali, že na aké slova konkrétne sa zobrazovali, tak sa zobrazili aj na rybárske siete. Čiže a potom sa ako keby plýtvajú, pretože tí ľudia je ako keby milné si myslieť, že keď niekto hľadá rybárskú sieť a ja mu zobrazím inzerát s počítačovou sieťou, že ho tam neklikne. Tí ľudia klikajú veľakrát aj napriek tomu a potom ten rozpočet sa míňa a idú peniaze zbytočne von. Čiže napríklad mám takéto riziko. Potom ďalšie riziko je napríklad, že mám nastavenú reklamu, ale nemeriam si konverzie, nemeriam si tie výstupy, že čo mi to prinieslo, nemeriam si nákupy, nemeriam si kontaktné formuláre a mám to nejako rozbehnuté. A vlastne ani neviem, čo mi to prináša. Iba tak pocitovo idem. Ale online marketing by nemal byť úplne o pocitoch, pretože ten online nám umožňuje to, že vieme veľmi dobre merať veľa vecí. Na rozdiel od toho offline, kde je to trošičku ťažšie. Áno. Matej, oproti minulým sériám máme niekoľko zmien. Tá prvá je, že nahrávame konečné video a dostali sme sa ako na úroveň dneška zase s podcastom. Ale chcela by som sa spýtať 5 rýchlych otázok. Na ktoré by si mal teda, ak súhlasíš, odpovedať len jednými či dvoma slovami. Proste normálne, že čo ti príde, to ide. A uvidíme, čo z toho vypadne. Tak čo? Môžeme ísť na to? Áno, poďme. Dobre. Čo ťa napadne, keď poviem tvoja firma? Google My Business. OK. Čo bola najlacnejšia, ale zároveň najužitočnejšia investícia za celú dobu tvojho podnikania? Stupenka na networking. OK. Super. Čo pre teba znamená úspešné podnikanie? Spokojný život. Paráda. Tvoja najlepšia výhovorka, keď si meškal na biznis stretnutie? Nevyhováram sa. Vždy poviem, že... Nevyšlo to. Ja sa snažím nemeškať, takže keď sa mi to aj stalo, tak som skrátka... Asi som ani nepovedal dôvod, asi to bolo, že bez dôvodu. Nevymýšľam. Jasné. Dobre, a pamätáš si najväčšiu prekážku na začiatku podnikania, ktorú teraz vnímaš ako úplne banálnu? Najväčšou prekážkou na začiatku podnikania som bol sám ja. Úplne, že úzke miesto. To má veľa podnikateľov. To je super, že si to spomenul. Tak díky, počúvaj, si prešiel. Sme sa snažili, aby neboli také, že ohňové, ale možno časom pridáme aj iné. No dobre, počuj, máš nejakú vtipnú historku, ktorú by si rád zdieľala? Ja som sa nie v každom dieli podcastu pýtala na vtipné historky, ale teda tá otázka je taká, že no biznis prináša kadečo. Nie len akože vážne veci a profesionálne, ale fakt aj nejaké také, že fuck upy a potom teda aj nejaké vtipné veci. No tak poď, daj, čo máš? My sme sa doma bavili, že čo povedať na takúto otázku a vlastne mám takú jednu, nie je možno ani, že úplne že vtipná, ale taká pomerne, uvidíme, že jak to bude, ale ja mal som pozvanie do jedného iného podcastu a v Trenčíne pred asi 3 rokmi a že jasné, že prídem, že to je super príležitosť a tak ďalej, lenže deň predtým som bol na Wakelake, kde som sa učil ako keby na tej vode surfovať a tak som padol, že som mal skoro menší otraz mozgu. Fakt? Čiže ja som prišiel, to bolo niekedy do obeda, som prišiel domov a celý deň som ako keby ležal. Večer moja manželka porodila. Fakt? Ani nie, že večer sme išli do nemocnice a ja som prišiel z nemocnice o 5 ráno domov a o nejakej 9 som mal byť v Trenčíne. Čiže ja som prišiel z nemocnice po celej noci a dal som si kávu, jeden rožok a vyrážal som do Trenčína. Fakt si tam šiel? Išiel som. Prvýkrát v živote som vôbec verejne niekde hovoril a nahrával podcast. A bol si s drobným otrasom mozgu a po nespaní, hej? A ešte sme získali z toho klienta. Akože jedného veľkého klienta. A toto je fakt, že taká story, že to ako keby nevymyslíš. A mne sa pravidelne stávajú také veci, že keď sú také dôležité nejaké eventy alebo nejaké pozvania prídu, tak je to presne v tom čase, že buď niečo tesne predtým je, alebo
niečo skrátka sa... Nie je to také, že teraz mám pohodu a že mám ísť tam a že jasne idem, lebo nemám čo robiť. Vždy je skrátka nejaký buď niečo ťažké. Aj tento týždeň sa niečo stalo? Nie, tento týždeň sa nestalo nič, ale teraz to bolo také viac v pohode. Tak dúfam, že to rovnako bude napriek tomu dobre, aj keď nemáš splnený tento aspekt. Tak keď sa môžeme vrátiť teda k téme podcastu, prosím ťa, keď sme sa už bavili o tých Google reklamách, poďme trošku prejsť siete. V čom sú iné Google reklamy ako Facebook reklamy? Keď sme hovorili o tých Google reklamách, tak keď hovoríme o tom vyhľadávaní, tak oni vlastne majú ich účelom je zobraziť sa vtedy, keď to ľudia hľadajú. Čiže ľudia už niečo potrebujú a hľadajú to, vtedy sa my zobrazujeme. Pri tých sociálnych sieťach, ako keby tam vidím také dve možnosti, že my prostredníctvom sociálnych sietí môžeme vytvárať nové trendy. Môžeme ako keby vytvárať záujem o niektoré produkty a služby, ktoré ešte dovtedy neboli na trhu, ale môžu byť ako keby vhodné pre cieľovú skupinu, ktorú definujeme. Čiže to je taká prvá vec. A potom, ak už aj napríklad robíme službu alebo predávame produkty, ktoré ľudia kupujú, poznajú a robia si ten research, tak tie sociálne siete slúžia na to, aby sme my ako firma získali kredit u toho klienta a dôveryhodnosť, že chcem to práve od nich kúpiť. Hej, napríklad, neviem, kúpem bazén, tak si pozriem 3 firmy, ich social media a títo majú pekné fotky a majú tam aj recenzie napísané, aj zákazníci tam niečo písali, tak to je super a títo dva ani nemajú Facebook, tak k ním ani nejde možno. Hej. Rozumiem. Že ľudia môžu takto uvažovať a je to celkom si myslím, že prirodzené. Že tam sa väčšinou dáva aj taký život zo zákulisia tej firmy, niektoré firmy tam dávajú team buildingy a tak ďalej, že keď vidím viac do hĺbky a vidím, že tá firma je ochotná sa mi viacej otvoriť na tých sociálnych sieťach, tak môžem možno očakávať, že je tam vyšší potenciál na lepšie spokojnosti s tým biznisom neskôr. Tak sa možno bavíme o tom, že sa vlastne dá cieliť celkom slušne na Facebooku a tým pádom aj na Instagram, lebo však ono to je už vlastne jedna firma. Tak skúsme trošku o tom sa porozprávať, že ako povyberať tie cieľové skupiny a mať napríklad, že rôzne reklamy pre tie cieľovky, alebo o tomto skús chvíľku rozprávať. Hej, tak na to v rámci Meta, lebo Meta je vlastne Google a Facebook, tak tam vieme celý podľa rôznych vecí. Takou základnou je klasika pohlavie, vek, geografická poloha toho človeka. Ale potom sú tam aj také interesty a to je možno také zaujímavejšie na rozdiel od Google, ktorý nevie možno úplne až tak veľa týchto interestov ako Facebook o nás. A aj keď ako keby v minulosti tam bolo oveľa viacej tých interestov, dokonca tam sa dalo cieliť aj na konkrétne choroby, ktorými človek trpí, ale toto už bolo stiahnuté. Čiže je to tam trošku obmedzené. To je scary, počúvaj. No, tak hlavne možno v nejakých iných západných krajinách sa to viac využívalo, kde je človek viac odkazaný na ten súkromný sektor nemocníc. Ale je ako keby, môžeme tam na rôzne interesty, napríklad môžeme cieliť na ľudí, ktorí môžeme predpokladať, že sú bohatí, ak majú interest golf, že chodia na golf. Alebo vieme tam cieliť na ľudí, ktorí ako keby majú afinitu k BMW, k drahým automobilovým značkám. Pravdepodobne, ak mám Audinu alebo BMW, tak som si to možno lajkol ich stránku a už Facebook vie, že ako keby som afinný k tejto značke. A keď to vie Facebook, už to vie aj Instagram, hej? A už to vie aj Instagram, pretože je to rovnaká databáza, z ktorej to ide. Lebo čiže, to je tam aj tá jedna firma, jasné. Alebo vieme cieliť napríklad reklamu na majiteľov firiem, že vieme tam zvoliť, že job title je CEO a už tým pádom keby zobrazujeme podnikateľom nejakú reklamu. Rozumiem. Dobre, čiže takto vyberať cieľovky, lebo proste viem, aká je cieľovka môjho produktu alebo služby. Áno. Vyberať a povedal by som, že dôležité je aj testovať, že ten Facebook umožňuje vždy aj testing, alebo v rámci online marketingu vieme vždy ako keby veci porovnávať tým, že máme dáta relatívne rýchlo z toho, keď niečo spustíme, tak ja odporúčam napríklad nastaviť si 2-3 segmenty cieľové skupiny, čiže napríklad môžem si tam dať typické možno ženy, muži, hej, a teraz na mužov môžem dať inú reklamu ako na ženy. Ja teraz môžem byť modrá, rúžová, alebo môžem na mužov dať 2 rôzne kreatívy na ženy. Alebo opačne. Ale môžem skúsiť aj rúžov. Áno. Hovorí sa, že ženy najviac ako keby priťahujú banery, v ktorých je muž a žena. Zatiaľ, čo muža priťahujú najviac banery, kde je žena. Čiže, akože o tej žene by sme to asi povedali a pri tých ženách je to práve, že oni tam, keď tam vidí ten pár, tak je to keby rozumiem. No dobré, a keď porovnáš tie ceny, Google reklamy a Facebook reklamy, tak ako to je? Tam je to ako keby trošku iné už v tom samotnom základe, že Google reklama
nám vždy zoberie nejaký kredit po kliku, nastavíme tam cenu za preklik, pričom na sociálnych sieťach je to cena za 1000 zobrazení. Čiže tam ako keby sa tie ceny inak porovnávajú. Vo všeobecnosti bývajú a sociálne siete za preklik lacnejšie, ako to býva pri Google, ale aj to by som ako keby tak opatrne vyslovil. Veľmi to závisí, že keď urobím takú sexy reklamu, mám sexy produkt a tá miera preklikovosti alebo click-through rate bude vysoká, tak tá cena za preklik bude nižšia. Ale ako náhle ja spravím reklamu, na ktorú ľudia neklikajú, tak tá cena prekliku môže byť vyššia ako na Google. Čiže veľmi to závisí. Jedného prekliku napriek tomu mám nízky akoby reach, lebo proste nie je taká zaujímavá tá reklama. Áno, a pokiaľ ľudia neklikajú, Facebook vidí, alebo Instagram vidí, že to ľudia nejak nemajú až tak radi, tak to ani nebude ten dosah taký vysoký. Jasné. Prosím ťa, a dajú sa ešte ale rôzne stratégie na tom Facebooku a Instagrame nastaviť, že nemusí to byť len preklik. Môže to byť aj nejaký, akoby, teda nemyslím preklik na reklamu a hotovo, ale že naozaj, že niečo sa udeje na webe. To znamená, že sa udeje nejaký druh, že to nie je len preklik, ale proste nakoniec sa dokúpi. To viem, že tieto stratégie existovali. Samozrejme, ako je to veľmi dôležité, dobre to prepojiť s tým Facebookom, Pixel a tak ďalej, to mám na mysli, ale do akej miery teda podľa teba dnes ešte takáto stratégia funguje? Nepoďme do detailov, lebo to by sme sa mohli dlho rozprávať, ako to všetko nastaviť, ako to urobiť, ale do akej miery toto je funkčné. A najmä ma zaujíma, že do akej miery ty považuješ tie dáta za presné, lebo teda moja skúsenosť je, že je to také nie úplne presné a že keď sleduješ tie predaje skutočné, tak potom vidíš tam nejakú deltu. Je tých dát menej ako bolo v minulosti a to sme vlastne hovorili, že prečo tomu tak je. Ja by som k tým stratégiám povedal to, že vždy pri nastavení tých kampaní si môžeme vybrať, že či si zvolíme stratégiu optimalizácie reklamy na kliky, na zobrazenia. Napríklad pri videách je to na počet zobrazených tých prehratí tých videí, alebo pri e-shopoch je to optimalizácia na nákupy, pretože keď nastavíme tie trikovacie pixely aj na e-shopy, tak Facebook alebo Meta dostáva dáta o tom, že týchto ľudí, čo som tam poslal, tak z nich toľko to nakúpilo, má tú informáciu, má ten feedback. Takže za mňa je ako keby odpoveď na tú otázku, vždy je dôležité zvoliť tú stratégiu, čo je môjim cieľom tej kampane. A verím tomu, že to AI funguje tak, ako hovorí o tej stratégii, že funguje tá stratégia. Jasné. Čiže ešte sa len dotknem tých dát, že napriek tomu, že sú nepresné, stále ti prídu, že sú dosť dobré na to, aby malo zmysel aj takéto stratégie si nastaviť, keď teda chcem dosiahnuť trebárs predaj e-booku alebo ja neviem, niečoho na webe. Stratégiu je dôležité vybrať vždy. A sociálne siete ako keby stále fungujú, že asi tak by som povedal, že... Jasne. Dobre, prosím ťa, keby sme mali skúsiť urobiť taký nejaký ideálny mix toho Google, toho, že si spravíme organiku správne, lebo sme si dobre robili web, Facebook, Instagram. Samozrejme rozumiem, že sa to líši od segmentu k segmentu. Ani to nie je jedno, či to je B2B alebo B2C, ale teda keby si skúsila aspoň také nejaké základné pravidla povedať, tak ako by si to videl? Ako má vyzerať nejaký ideálny mix? Ako by mali, teda možno inak, že ako by si k tomu pristúpil, aby tá firma našla ten svoj ideálny mix? Ja inak veľakrát pripodobňujem to, čo má firmy robiť tomu, čo robíme my. A hlavne, keď robia B2B, lebo my robíme B2B. Tak ja by som povedal, že čo som ako keby ja začal robiť na svojej firme a funguje mi to a preto verím, že by to pomohlo ako keby aj ostatným firmám. Prvá vec, budovať content, budovať blog na svojom webe. Tvoriť blogové články, ktoré majú ale vysokú pridanú hodnotu a vedieť, aké témy mám tam dávať na základe tej hľadanosti. Čiže mať nejakú analýzu, nejakú SEO analýzu hľadanosti kľúčových slov, aby som vedel, ktoré sú tie témy, ktoré ľudia najviac trápia a o ktorých ako keby najviac hľadajú informácie na tom Google. Čiže mať blog a tvoriť príspevky, ale teda tvoriť ich tak, aby mali vysokú pridanú hodnotu a aby boli hľadané. Potom Google reklama je pre mnoho biznisov vhodná. Sú aj také, pre ktoré vhodná nie je. Skúsiš aspoň príkladne? Že komu asi sa nehodí taká reklama? Nehodí sa väčšinou takým firmám, ktoré predávajú niečo veľmi špecifické alebo niečo, čo skrátka sa nehľadá nejak veľmi masovo, by som povedal. Čiže iPhone je úplná masová vec, ale keď robím
neviem, razím na kanály niečo, nejaké razítko alebo neviem čo. Že to sa asi nevyhľadávalo. Tak to sa asi nevyhľadávalo to. Čiže čím je to masovejšie, čím je to známejšie, čím je potom väčší dopyt vo všeobecnosti, tak tým skôr má ako keby Google reklama zmysel. A tam sú potom zase ďalšie ale nepoviem úplne do detailov. Čiže organika, Google reklama. Potom ako keby aj to, že nie je to síce kanál, ale má nastavenú tú analytiku, aby som to vedel všetko merať. A výborné je mať newsletter, zbierať si nejakú databázu ľudí, ktorí chodia na môj web prostredníctvom nejakého formulárika. Môžem dať aj, tak ako to robia niektoré napríklad elektrodomy, že keď si prihlásim sa do newslettera, získam nejaký kupón, ktorý môžem použiť na nákup. Je to naozaj hodnotné získať takýto kontakt, lebo môžem mu následne poslať newsletter s ponukami a ten človek možno nakúpi. Čiže budovať túto databázu ľudí cez ten newsletter je veľmi, veľmi dobré a je to dobré z toho hľadiska, že v podstate mi nikdy nemôže tú databázu ľudí nikto zobrať, pretože mám to ako keby ja, môžem si to vyexportovať do nejakého CSVčka. Je to iné ako mať priateľov na Facebooku, na LinkedIn, ktorí keď raz nebudú. No a ako potom? Kedy pridať tie sociálne siete? A potom ešte by som povedal LinkedIn. LinkedIn je fenomén na Slovensku za posledné 2-3 roky. Je veľký pík o tejto téme, veľa sa o tom rozpráva a veľa ľudí prichádza ešte stále na ten LinkedIn, že ešte tam nie sú. A tí, ktorí tam boli skoro a vedeli to využiť, tak naozaj sú hviezdy. Tie sú hviezdy a darí sa im. A ja sa snažím tiež využívať túto sieť, rovnako ako aj ty. A je to naozaj veľmi skrytý potenciál biznisu, hlavne keď firmy riešia B2B spolupráce. Tam niekedy som až naozaj prekvapený, že aké biznisy sa mi podarili práve vďaka LinkedInu a v živote by som sa inak tým biznisom nedostal. Ja teraz robím revelation, ja stále nemám, lebo ho nemám, to teraz jedno, prečo? Čiže mne všetky lídy prišli buď cez LinkedIn alebo osobným kontaktom. A to neviem, čo by som k tomu dodala. Ale povedal by som k tomu ešte vlastne takú vec, že nestačí len na tej sieti byť, ale treba byť aj šikovný v tom. A treba vytvárať nový content pravidelne, treba vedieť oslovať tie firmy, ale treba vedieť, ako si filtrovať tie veci. A to je vec, ktorú veľa firiem nevie a to je práve preto, ako keby máme takú službu, že toto ponúkame tým firmám, že im s týmto pomáhame, pretože tam má naozaj dobré výsledky tento LinkedIn. Súhlasím, absolútne. Prosím ťa, tak len ma to zaujíma, že okrem LinkedInu ty konkrétne máš nejakú ďalšiu sieť, ktorá je tvojou domenou, alebo fakt je to, že LinkedIn a tomu sa veduješ? Ty ako človek. Vieš čo, aktuálne je to v podstate len LinkedIn. Chápem. Hej, myslím si, že je to tak, že jeden človek sa môže venovať jednej veci. A myslím jednej sieti. Moja skúsenosť je, že keď sa chceš rozkrájať, tak vlastne nič nebudeš robiť dobre. Že ja teda naozaj neignorujem Facebook a Instagram, ale používam to výsostne na to, aby tam odišli nejaké posty o podcaste. Ale reálne ten LinkedIn je moja domena, ten teda rozvíjam. Samozrejme stále nie je dosť dobre, dala som si teraz mesačnú pauzu, tak trošičku dávame spadnuté riče, aj keď sme si naplánovali príspevky, ale teda nebola som aktívna, tak možno taký tip, hej, že sa oplatí pred tým, ako vyjde von príspevok, okomentovať, ale dôležité je, že normálne, že prirodzene a nie na silu nejakých ďalších ľudí, lebo potom vstúpa reach toho postu. To je moja skúsenosť. Neviem, ako dlho to bude platiť, ale teraz tú skúsenosť mám. Takže tak, no a určite reagovať do hodiny potom, keď človek vypustí ten post, lebo keď nereaguje, tak to je celkom ako škoda, lebo tam stráca významnú mieru a dosahu. Máš aj ty nejaký taký typ, čo môžeme zdieľať o LinkedIne? No vlastne s tým, čo si povedal posledný, tak to je vlastne, že nezdieľať príspevky v noci, lebo tam ti do hodiny nikto nebude reagovať. A v zásade to je, ako aj vo všeobecnosti, v podstate ten princíp je univerzálny na sociálnych sieťach, že ak niečo vypostujem a mám interakcie, tak sa to bude ďalej šíriť. Ak tam nebudú interakcie. Napríklad dobrý taký hack je tvoriť nejaký nejakú linkbaitovú prvú vetu, to znamená, že tak zaujímam toho človeka, ktorý si to naskroluje, že klikne a potom sa mu načíta celý ten text a vtedy to začne čítať. Hook, OK. Aj keď musím ti povedať, že za posledné mesiace mi príde, že už toľko ľudí sa snaží o hooky, tak sú neprirodzené. Ja myslím, že na konci vždy je dôležité byť autentický, lebo na rozdiel od iných sietí, to je podľa mňa na LinkedIn zaujímavé, že zatiaľ, čo na iných sieťach by to bolo chápané normálne ako násilné, že hoci koho cudzieho proste skontaktuješ a chceš do siete, tak na LinkedIne je to želané. Je to normálne, že aktívny jav. Čo mi príde ako fascinujúce. Myslím si, že to je vážny rozdiel medzi sieťami. No a keď to chceš robiť, tak na konci dňa však preto kontaktuješ a preto ten druhý prichádza, lebo si asi dúfa, alebo
alebo že ty veríš, že proste ten obsah bude dobrý, no tak tie hooky, hovorím, už prídu niekedy také násilné a už sa tam, ľudia hovoria, že sa tam sfacebookováva. Podľa mňa to celkom tak není, no tak my proste máme radšej tie príspevky s tými tvárami a podobne, ale tak hovorím, ja som viac za autenticitu ako za dokonalé naplňanie nejakých pravidel, aby som mal dosah, to mi príde také akoby už násilné. Ty to máš ako? Ja si myslím, že LinkedIn sa úplne že nesfacebookováva, že on skôr sa len transformuje do toho, aký sme my ľudia vlastne. A keď sme doteraz reagovali... Áno, to je asi presnejšie. Doteraz bolo na LinkedIn fakt, že len tá top elita, že tí majitelia firiem, marketéri, ITčkári. A teraz už ak tam nabiehajú naozaj že rôzni ľudia a veľa aktívnych obchodníkov a tak ďalej, tak už sa tam začínajú prejavovať aj tie naše postoje a také, čo sa žijeme. Lebo tí istí ľudia sme boli na Facebooku, tí istí sme na LinkedIne, aj keď ako keby na tom LinkedIne sa tvárime častokrát, že sme skrátka, že my sme, som boss, ale po tým všetkým, po tom masku, po tom profi fotkou, ktorú tam mám, som stále ja, ten človek, ktorý žije v rodine, v meste, chodí tým autom, rovnako ako keď som bol na tom Facebooku. Čiže... Áno, pravda. V skutočnosti sa tam len odhaľujeme postupne taký, aký sme. Presne tak, ale naozaj je pravda a možno, že práve preto sa tam aj dobre ako keby komunikuje, že stále je tam ešte, ako keby, nie je tam každý, že sú tam naozaj takí ľudia viac vzdelaní, možno viac biznisovo orientovaní a viac otvorení preto aj biznisu, tak nie je to tam až také, taká jednoduchá komunikácia, ako to bolo na Facebooku, že častokrát tam mohli prísť nejaké nadávky a tak, že toto až na LinkedIne som ešte nezažil. Ja dúfam, že ani nezažijeme. A dúfam aj ja, že tá úroveň sa tam skrátka bude držať. Čiže nevidím to úplne takto až tak negatívne ako na to. Ale zase závisí na tom Facebooku, že akých mám priateľov, kde sa pohybujem. Určite na LinkedIne sú asi možno nejaké miesta, ale pokiaľ človek ide po tom smere takom dobrom, tak by to malo byť fajn. Mám ešte jednu otázku na teba, ktorá tiež rozdeľuje ľudí. Patrí tam politika na ten LinkedIn, či nie? Dobrá otázka. Ja si myslím, že by nemala byť téma žiadna taká, ktorá by tam nemala patriť. Pokiaľ ako keby niekoho nedehonestuje alebo nediskriminuje alebo podobne. Politika je súčasťou nášho života a keď sa deje niečo, čo je dôležité odkomunikovať a má to v podstate aj dopad na naše biznisy. To je tak, no. Že sú nejaké opatrenia, ktoré sa pripravujú a budú mať dopad na firmy a tak ďalej, na podnikateľov. Prečo to tam neotvoriť, hej? Čiže ja si nemyslím, že je nejaká téma, ktorá by tam úplne vyslovene nemala byť. A vždy je to, malo by to byť skrátka zachovať nejakú morálku všeobecnú v rámci spoločnosti. Jo. Tak ešte ma zaujíma jedna vec a trošku prejdeme k tvojej firme, len kratučko, možno na dve otázky. Vy tiež asi máte nejaký marketingový mix, vy ako Digitalman. Máme. Tak by ma zaujímalo, že aký je, skús len tak vymenovať a potom mi povedz, prečo toto práve je pre vás dobré. A to je tajné inak. OK, tak skús povedať niečo, čo nie je tajné. No však jednu vec som už prezradil vlastne, že ten LinkedIn je veľmi fajn. A my využívame aj ten content marketing, naozaj, keď som tu rozprával o tom content marketingu a naozaj, keď si ľudia pozrú našu stránku Digitalman.sk a ten blog, tak skrátka máme, každé 2 týždne vychádza nový článok, snažíme sa reflektovať nejaké novinky alebo témy, ktoré sú vo všeobecnosti hľadané, alebo hľadáme témy, ktoré ešte neboli rozobraté na slovenskom internete. A napríklad sa môžeme pochváliť aj tým, že náš blog, keď si ľudia dajú do Google, že blog marketing, tak sme prví na Google. Vďaka tomu, že ako keby stále prispievame. Čiže blog je určite dobré robiť, ale ako som už vlastne prizvukoval, treba vedieť, o čom písať. Nie je to len také, že ja si teraz poviem a budem o tom písať, lebo mi tam nikto nepríde. LinkedIn, content. Máte newsletter? Máme newsletter. Nemáme tam veľkú databázu, pretože sme nešli tým štýlom, že sme niekde nakupovali alebo tak. Jasné. Ale ani to veľmi nemá zmysel to nakup. Asi to nemá zmysel, hlavne nie možno v našom segmente. Takže tvoríme si prirodzene nejakú databázu, že sa ľudia vedia prihlásiť, či už cez ten blog, alebo na webe je skrátka formulár, že sa vedia ľudia prihlásiť a máme celkom vysokú mieru otvorení newsletterov, že tí ľudia to čítajú. Ale snažíme sa to aj tak tvoriť, že skrátka, keď už píšeme tie blogy dobre, tak sa snažíme aj ten newsletter písať tak, aby zaujal a tak ďalej. Čiže máme newsletter. A potom sú také offlineové aktivity, že skrátka chodí na eventy. Jasné. Networking, veľmi dôležitá vec, súhlasím. Veď my sme sa nakoniec na jednom stretli. Presne tak. A keby sme sa nestretli, tak to možno nie si. Áno, je to tak. Paráda.
Poskytujete služby v Čechách alebo na Slovensku a cítite, že počet dostupných ľudí na trhu už obmedzuje váš rast? Možno ste pripravení zmeniť biznis model a namiesto služieb a mendejov začať predávať produkty. Ako na to? V Terzose učíme firmy, ako premeniť ich služby na škálovateľné produkty a dosiahnuť tak vysoké škálovanie a skutočne rýchly rast nie len na Slovensku alebo ich domácom trhu, ale aj do zahraničia. Ak chcete o tom vedieť viac, navštívte môj LinkedIn a už onedlho aj www.terzos.sk. Terzos, meníme služby na škálovateľné produkty. Matej, ja sa venujem rastu a škálovaniu malých a stredných podnikov a preto túto tému veľmi rada rozoberám so svojimi hostiami. Tak mňa by zaujímalo, že ako ty vidíš rast a ako sa vlastne vo firme venujete škálovaniu. Škálujete a aké máte plány? OK. Povedal som, že škálovanie našej firmy je veľmi závislé od obchodu. Koľko máme klientov, či máme viac klientov, samozrejme tým potrebujeme viacej sa škálovať. A tým, že nie sme nejaká softwarová firma, tak úplne nemôžeme hovoriť o nejakom škálovaní, pretože sme marketingová agentúra a v podstate naše škálovanie znamená mať viacej ľudí v tíme. O tom sa ale porozprávame, lebo dajú sa škálovať aj službové firmy. Ale to môže spraviť mimo podcastu. OK, dobre. Práve preto, aby tvoj rast nebol závislý od pridávania ľudí. Okay. Ale prepáč, nechám ťa dokončiť tvoju odpoveď. No, iba to som chcel, že vlastne ja to vidím tak, že to závisí od biznisu. Od počtu ľudí, alebo dá sa to škálovať aj smerom, ako keď poskytovať nejaké nové služby, alebo v rámci tých existujúcich služieb pridávať niečo ďalšie, ale ja úplne ako keby nepoužívam tento pojem v súvislosti s našou firmou. Jasné, hovoríš skôr o raste. O raste. Áno, to je také prirodzenejšie v tom tradičnom poňatí, keď vlastne ten rast je cestou pridávania tímov a samozrejme akože biznisu. No a máš nejaké plány v tom raste? Mám plány v tom raste, ale ako keby celý život, v podstate podnikateľský, stále to išlo tak nejakým prirodzeným vývojom, že to nebolo, že sme teraz mesiaca na mesiac mali o 50% väčší obrad ako dovtedy. Že v podstate on sa tak prirodzene, ako sa ja vyvíjam ako podnikateľ, pretože to je dôležité povedať, že veľa naozaj vecí, ktoré sa týkajú úspechu firmy, sú v podstate o tom, aký som ja, ako ja viem reagovať, akú mám komunitu ľudí okolo seba, ako viem riadiť tým a tak ďalej. A nemyslím si, že možno niekomu sa to podarilo, takže ako keby skokovo, ale ja idem ako keby tak, že lineárne to rastie. Udržateľne predpokladám. Udržateľne a tak lineárne. Že nechcem napríklad obetovať že nejakých klientov, lebo keď chce človek veľa robiť salesu, potom sa nemôže venovať existujúcim klientom. Čiže toto ja chcem zachovať servis a pritom ako keby ponúkať tie služby ďalej. Rozumiem. No dobre, a mám správnu informáciu, že máš ľudí remote všetkých? Áno. O tom trošku ešte povedz, lebo to je také špecifikum. Áno, to je možno také netradičné, že my ako agentúra fungujeme čisto remote a teda každý z našich ľudí sedí niekde doma a v podstate naši ľudia sú z celého Slovenska. Čo ako keby považujem za takú jednu z najväčších výhod, že keď si firma v Bratislave vyberá človeka, tak vlastne musí vyberať si z ľudí v Bratislave, lebo nikto nebude dochádzať z Košic alebo podobne. Ale ja si vlastne môžem vyberať ľudí od hocikiaľ. Aj zo zahraničia predpokladám? Aj zo zahraničia. Inak máme prvého zahraničného človeka vo firme, ako včera som mal s ním vstupný pohovor. Ale to je taká minoritná vec, že nechcem tomu venovať veľa pozornosti, ale teda naozaj tí ľudia sú z celého Slovenska a zároveň ako keby oni cítia taký obrovský benefit, že sú to také charaktery ľudí, ktorí nepotrebujú chodiť do toho ofisu a oceňujú to, že do ňoho nemusia chodiť. Rozumiem. Ale stretávate sa niekedy spoločne, alebo ani to? S niektorými sa stretávame a s niektorými nie. A také, že Vianočný večierok alebo team building? Toto by bolo fajn. A akože úplne úprimne veľakrát nad tým rozmýšľam, ale zatiaľ som sa ako keby k tomuto úplne nedostal. Dám ti tip. Spýtaj sa ostatných, či chcú. Oni chcú? Fakt? Áno. Tak daj to niekomu zorganizovať, nemusíš to riešiť ty. To je pravda inak. No. Hej, určite. Toto je určite meta, ktorú chcem naplniť, len teda nebola ešte realizovaná. Rozumiem. Vieš čo? A ja som sa na to remote pýtala v skutočnosti v kontexte toho rastu. Tak ako to vyzerá, keď proste chceš vybrať ďalšieho človeka, potrebuješ ho zaškoliť? Je to v pohode takto online, remotne? Uvedomil som si viaceré veci, ktoré sú ako keby rozdielne oproti tomu, keď človek vyberá človeka do ofisu a keď nie, v podstate že remote.
napríklad také úskalie tohto je, že ak vyberete zlého človeka, tak to zistíte v podstate neskôr. Fakt? Áno, pretože s tým človekom ste menej v kontakte, možno nerobí pre vás úplne každý deň, nemusí byť úplne full time ten človek. Rozumiem. Takže ako keby môžete sa oveľa neskôr dozvedieť niektoré tie veci. Keď s človekom sedíte vedľa neho, tak hneď aj cítite, úplne vnímate inými zmyslami toho človeka, tak toto môže byť ako keby, aj napríklad môže byť ťažšie odhaliť niektoré nepríjemnosti s tým človekom. Takže toto je také úskalie. Čiže všetko má výhody a nevýhody, ale je to taký systém. No. Jasne. No dobre, tak budeme pomaličky končiť. Tak by som ti chcela položiť 2 otázky na záver, ktoré vždycky kladiem a jedna z nich je taká zastrešujúca. Aj keď sme to už veľakrát rozoberali, asi na 3 miestach toho podcastu sme trošičku rámcovali, predsa len keby si to mal tak naozaj, že 2-3 vetami zhrnúť. Áno. Tak tá téma bola, že ako sa prezentovať na internete, aby to prinieslo výsledky. Tak skúsiš robiť nejaký taký rámec nad tou dnešnou témou. Používajte overené kanály na internete, buďte na Google, vytvorte si profil na Google My Business, to je taký úplný základ, čo sme možno nepovedali, keď sme na tom boli na tom mieste. Venujte, nie je dôležité mať všetky sociálne siete vytvorené, vytvorte tu, kde je vaša cieľová skupina. Čiže keď som B2B, robme radšej iba LinkedIn a buďme tam, ale nevytvárajme si aj Instagram, aj Facebook, ešte tam dáme ikonky na svoju webovú stránku, aby sme svietili, že všetky siete máme. A potom, keď si tie siete niekto otvorí, tak zistí, že na Instagrame sme posledný post dali pred pol rokom. V takom prípade lepšie tú sociálnu sieť ani nemať, ani tam nemať tú ikonku a radšej robíme jednu sieť a poriadne. Čiže možno toto by som tak povedal. Tvorme content, buďme v srči, či už cez platenú reklamu, alebo cez tú organiku a merajme výsledky. Toto by som povedal, že je také najlepšie. Ďakujem ti pekne. Tak mám poslednú otázku, ktorá sa vlastne už netýka ani témy podcastu, keď sa ty rozhodneš a dokonca sa nemusí týkať ani biznisu. Pretože cieľovka tohto podcastu sú aj začínajúci podnikatelia. Tak keby si mal dať 3 kľúčové rady malým a stredným podnikateľom, aké by boli? Kľúčová rada number 1 pre malých podnikateľov. Prečítajte si knihu Podnikateľský mýtus, kde je veľa písané o tom, že nemôžete robiť všetko sami, potrebujete delegovať, vytvárať tím a tak ďalej. Mne to osobne veľmi pomohlo a úplne som sa skokovo vtedy posunul, keď som začal vytvárať ten tím. Potom som zase začal riešiť veci s tým tímom, takže OK. Je to evolúcia? Je to evolúcia, doslova je to evolúcia a asi každý podnikateľ... Som práve v tom bode, takže... Každý podnikateľ si podľa mňa teraz povedal, presne viem, o čom hovorím, Matej. Aká bola otázka? 3 kľúčové rady, tak jednu si vydal, prečítať si knižku. A teda nerobiť sám. A druhá vec, a to súvisí s tou prvou, že makáte na sebe. Že dávate peniaze, som videl taký obrázok, že skrátka človek je oblečený v obleku za x tisíc eur a je tam taká výsačka a na mozgu je, že 0, že nič som tam nedal. Skrátka rôzne školenia, salesové, aj mindsetové, ako motivovať sa, lebo musíme si povedať, že naozaj to podnikanie, to nie je len teraz, že sme tu v peknom prostredí, rozprávame sa, ako nám je úžasne, ale veľakrát prídu aj také tie krízové momenty a to určite, ak podnikáte, tak ste už prežili takéto momenty. Tak treba ako keby stále hľadať ten zdroj, tej motivácie, to je maratón, to není šprint, že odbehnem 10 sekúnd a vyhral som a v podstate celý život musíte a treba veľa energie, čiže ako keby investovať aj do vzdelávania seba samého. Myslím, že sa hovorí, že okolo 5 až 10% by ste mali investovať príjmov do svojho seba rozvoja a to je veľmi podceňované, že veľa ľudí ako keby skončí vysokú školu a že už sa mi nechce nič učiť, idem podnikať, budem bohatý a tak ďalej. Ale, veľmi to akoby znevažuje potom tú cestu, kazí to, je to pomalšie. Moja skúsenosť je taká istá. Treba fakt, čím viac budete nasávať, tým viac to pôjde lepšie, otvárajú sa obzory, normálne tam čakry sa otvárajú v tej hlave, fakt je to úplne proste. A s týmto, a v rámci toho vzdelávania počúvajte podcast, Diagnoza podnikateľ napríklad, alebo aj iné podcasty. A nemusia byť len podnikateľské, ale môžu byť aj také, že líderstvo, ako viesť tým a tak ďalej. Je strašne veľa možností týchto podcastov. A napríklad ja to osobne veľmi využívam, pretože nemám úplne vzťah ku knihám. Lebo si hovorím, že nemám čas, možno by som si ho niekedy našiel. Skrátka, počúvam skôr podcasty. A že nájdete si tú cestu, ako sa edukovať. Že aj keď nechcete investovať do kurzov, tak počúvate aspoň podcasty, alebo fakt, že skúste nejaký kurz, choďte medzi podnikateľov a tak ďalej. A rada číslo 3. No a poď na tretiu.
networking. Alebo také, že to je môj konkurent, s ním sa nebavím. To je akože najväčšia hlúposť, ako som kedy mal, keď som začal podnikať, že som videl konkurenta, že to je zlý, že bál sa s ním, že bál sa s konkurentami. Pýtaj sa ho, ako robí biznis, ako mu to ide, čo riešia vo firme. Vytvárajte partnerstva. Ja som zistil, že vlastne ľudia, ktorí riešia častokrát to, čo ja vo firme, tak ja ich môžem ako keby mať ako partnerov pre biznis. Môžem sa od nich učiť nové veci, môžeme ísť spolu aj na pivo. Že toto je napríklad taký veľký mýtus, hej, že pozerám na tých konkurentov, že s týmito ľuďmi sa nebavím. Súhlasím. To rada nám mŕtvi. Networking mi za posledné 2 roky otvoril obrovské obzory, takže veľmi, veľmi súzním s tým, čo si povedal. Chcem ti poďakovať za to, že si prišiel, Matej, že si rozdal kopu rád. Ja myslím, že sme mali veľmi pekný rozhovor, aspoň ja som sa v ňom dobre cítila, takže ešte raz ďakujem, že si tu bol. Ďakujem ja veľmi pekne, ako bol to príjemný rozhovor, bolo to super. No a prajem ti v biznise len to najlepšie a budeme si vzájomne sledovať tú cestu. Ja mám podobne mladú firmu ako ty, možno ešte trošku mladšiu, tak som veľmi zvedavá, kam sa pohnete s Digitalman. Ďakujem pekne. Všetko dobré. Všetko dobré aj tebe. Ahoj. Vypočujte si aj ďalší diel podcastu Diagnóza podnikateľa. Môj host bude, ako obvykle, hovoriť o svojom podnikateľskom príbehu a dotkneme sa aj novej biznis témy, ktorá vás pri vašom vlastnom podnikaní môže zaujímať. Inšpiráciu môžete načerpať aj na www.diagnozapodnikateľ.sk alebo www.perzos.sk.